Ahojte, vítajte v mojom ďalšom videu. Ako vidíte, mám na hlave čelenku, čiže dnes nás čaká nejaký tutoriál. A v tomto videu som sa dala dokopy s L'Oréalom, aby som vám ukázala, ako si robím takýto jemný look. S L'Oréalom som sa spojila aj preto, pretože sa blíži festival v Cannes. Úžasný filmový festival, kde chodia všetky hviezdy a vy máte spolu s nimi príležitosť vyhrať výlet do Cannes. Čiže som veľmi rada zobrala túto príležitosť, aby som vám sprostredkovala túto súťaž, pretože kto nechce ísť do Cannes na výlet v hodnote viac ako 1000 eur. Všetko, čo stačí urobiť, je kúpiť si na Notine hociaký produkt od L'Oréalu a použiť tento kupón, ktorý vám sem teraz vyskočil, Cannes20SK. Tým, že použijete ten kupón, dostanete 20% zľavu a budete automaticky zaradení do žrebovania o tento výlet. Takže veľmi vám držím palce, link na všetky produkty od L'Oréalu, ktoré budem používať v tomto tutoriáli, sú dole v popisku videa. Takisto aj s linkom na celú súťaž. Takže držím vám palce a ideme už na to, aby som vám ukázala, ako si robiť takéto krásne, jemné, každodenné ličenie. Keďže som si základ už urobila, takže teraz sa presunieme na obočie. Na obočie budem používať Paradise Pomade Ecstatic. Je to super nová vecička od L'Oréalu na obočko. Toto je v odtieni brunet, čo sa mi teraz hodí, keďže si nechávam odrast trochu vlasy a moje prirodzené vlasy sú trošku tmavšie ako tieto odfarbené. Takže ideme robiť obočko. Toto je moja nová obľúbená vec na obočie, pretože to perfektne drží a dá sa s tým krásne vytvorovať. Takže obočko si takto vyčešem do vrchu. Tak toto odkrútite, tu máte tento kontajnerík s tým produktom a horná časť vlastne sa odpojí a tam máte štetec. Netreba toho vôbec nejak extra veľa, pretože je to veľmi dobre pigmentované. Mám strašne rada túto vec na obočko, pretože to trvá strašne krátko v porovnaní s tým, ako keď si to robím s tieňmi. S tými sa musím viac vyhrať, toto tam len nadžapkám a je to hotové. Ja vždycky ešte, keďže je to pomáda, tak aj potom, keď si to už dokončím, tak si to ešte trošku prečeším, aby to bolo také rovnomerné. Dobre, obočia sú sestričky, nie dvojičky. Takže tak to aj vyzerá. Na každodenné ličenie mi úplne vystačí táto paletka od L'Oréalu, La Palette Nude v odtieni beige. Sú tu veľmi pekné prirodzené farby v tejto palete. Ak váhate a nie ste si veľmi isté a sebavedomé v odtieňoch, ktoré si dávate na oči, tak veľmi odporúčam začať s touto paletkou, pretože je dobre pigmentovaná a tie farby sú vnositeľné na každý deň, každá jedna z nich. Takže ja budem používať tento najbledší odtieň, dokonca ešte aj s týmto štecom, ktorý bol v palete, čo sa málo kedy stáva. A tento najbledší odtieň si dám na túto očnú kosť hore. Na celé viečko budem používať túto tretiu farbu v palete a tu použijem rovnomerne na celé viečko. Keďže je to každodenné ličenie, tak nebudeme príliš sa zdržiavať na tých tieňoch. Ešte použijem túto predposlednú farbičku, takú peknú zemitú hnedu a tú dám do vonkajšieho oblúka. Ešte to trošku vyblendujem. A túto takú hnedobronzovú farbu použijem na spodné. Dobre, to by bolo všetko, čo sa týka tieňov. Je to také pekné, zemité, jemné. Ja mám osobne veľmi rada takéto len jednoduché, zemité, hnedé tiene na každý deň. Hlavne teraz v lete, kedy tie pery sa mi rýchlejšie zjedia, keďže zmrzlina, v kuse niečo pijete a podobne. A tie oči ostanú dlhšie, také výrazné, pekné, takže to trošku teraz v tomto období preferujem viac. Takže zvorazním si ešte oči navyše aj takou jemnou linkou na horné viečko. Tattoo Signature by Superliner od L'Oréalu budem používať a urobím si len od polky oka takú jemnú linku. Podstatné je zafarbiť viečko čo najbližšie k vašim ihalniciam, aby to vyzeralo čo najprirodzenejšie. Táto linka je skvelá v tom, že má hrot, nemá štetec a je veľmi dobre pigmentovaná. Netrápte sa, ak vaše linky nie sú rovnomerné, pretože moje skoro nikdy nie sú. Tým, že si potom aplikujete ešte špirálu, tak tie rozdiely nebudú také výrazné. Opäť som objavila novú špirálu, ktorú úplne že zbožňujem. Je to Paradise Ecstatic, takisto L'Oréal, v takejto nádhernej rose gold tubičke. Všetko, čo je rose gold, tak ja môžem. A nanesieme teda túto špirálu, má krásne zahusťujúce a predlžujúce účinky, však ja vám to ukážem, porovnávam to na jednom oku a na druhom. A nie, že je len výborná tá špirála sama o sebe, ale dokonca ešte obsahuje ricinový olej,
neviem, či poznáte ricinový olej, ale ja to odporúčam veľmi dievčatám, keď sa ma pýtajú na nejaké séra na myhalnice, pretože všetky séra obsahujú ricinový olej, ktorý si v jemnej vrstve viete rozotrieť medzi myhalnice, ale opatrne, len medzi myhalnice, a na noc si to necháte pôsobiť. Ricinový olej vám urobí to, že pri pravidelnej aplikácii po takom mesiaci by vám mali začať raz nové myhalnice a vaše by mali byť dlhšie. Čiže ono veľmi posilňuje tento olej raz myhalníc a ich zahusťuje. A táto špirála ho obsahuje, takže nie len, že si robíte krásne myhalnice, ale ešte si ich aj vyživujete. Takže tu máte čisto len na porovnanie toto oko so špirálou. A toto bez. Tu aj ich ani nevidíte, tie moje myhalnice, ale krásne ich to predlží a dodajme aj objem. Je to opäť trošku taká špirála, čo vytvára ten dojem tých zlepených riaz, ale mne sa to páči. A ešte aplikujeme poslednú vec teda od L'Oréalu, čo tu mám nachystanú. Túto Le Blush som používala asi v rok, dva dozadu a mala som ju veľmi rada a ani neviem prečo vlastne som ju prestala používať. Keď ju teraz uvidíte po aplikácii, tak asi sa k nej znova vrátim. A nie len, že je to nádherná licenka, ale zároveň má v sebe aj taký akoby highlight, alebo taký jemný lesk a vyzerá to veľmi krásne a veľmi zdravo. Čo sa týka pier, tak buď použijem už len balzam ako teraz, alebo taký jemný lesk, ale momentálne tak upúšťam od nejakých crazy farieb na pery a každý deň zvolím niečo také neutrálne. Tak dúfam, že sa vám videjko páčilo, že som vás inšpirovala a držím vám palce v súťaži, ktorú som vám spomínala na začiatku videa a majte sa zatiaľ krásne, vidíme sa v ďalšom videu. Nezabudnite mi dať odber, ahojte!